No, šéfko, chceli sme vám povedať jednu vec, že... Počujete, chystá sa... Sťahuje sa sem celý Luník 9. Nerozumiem. Šéfe, je tu list, na ktorom je to čierne na bielom. Čítajte. Kto sa k nám sťahuje? To je zaujímavé. No teda... Oficiálne povolujem presun vášho projektu Ľudník 9 do vášho mesta, podpísaný váš starosta Vasil Palienčar. No. Máme ešte nejaký iný dôkaz? Okrem toho? Áno, šéfko, zisťovali sme, pýtali sme sa, nasadili sme všetky svoje zložky, áno, a pýtali sme sa našich cigáňov. Rómov? A oni na to, že tancovačka? Áno, dobre, ale nerozumiem. No, normálne, kúpili okenu, zapálili pneumatiku a išli za to tancovačka. No, šéfe, z toho jasne vyplýva, že je to tak. No, pekne. Takže náš milý pán starosta sa rozhodne len tak bez nás. Vážený, toto je sila. Ani to s nami neskonzultoval. Viete, čo to bude kriminality? Šéfko, viete si predstaviť, čo nás čaká práce? No. Čo to bude kartoték? Čo to bude registrovanie? Čo to bude papierovačiek? Šéfko, samé únosy, samé vraždy, znásilnenia. A do toho ešte aj ten žltý odber elektriky. Ale prosím ťa, Bobrovský, čo trepeš? Hádam, čierny odber elektriny, nie? Všetko smernica. Čo, jaká smernica? Nemáme byť rasisti. A akí rasisti? To znamená, že nemôžeme používať slova ako cigán, čierny a tak ďalej. Chápete? Aj tak, áno, žltý odber elektriny. Samozrejme, to som mal na mysli, nie? No. Cí, pána, nedal som ho anič. Koho? Je na dovolenke. Na náš východňarský sa rozstal Vasil Palienčar, hej? Sebe podpíšu to ten Luník 9 a odejde na dovolenku. Je to normálne, však ja teraz kvôli nemu akurát takže môžem hanbiť za to, no, že som východňar. To by však si mal! Tu, do nás dosáhne to tú čarnú chmaru. Nie čarnú, ale žlutú. Co, Terry? To i Číňa, ani tu dovalia do nás. Táto Mário, Matka Svata, stojí nad nami, nad našimi dzecami. Nie sa vás v tom kresle. Čomu? V tom kresle? Šéfkova stará mať zomrela! Narážka. Úprimne, úprimnú sústrasť. A to je akože originálne Nieška, hej? Kedy ju odvezli?